Hallo, hier ist Jakob. Hier ist Jakob. Hallo, seht ihr da? Hier ist der Kranke. Hier ist Jakob. Fedor. Poczuwaj ma. Najlepsza Janka. Najlepsza, chápeš to? Najlepsza Janka. Jediná je to Anka. Anka je do toho, Ktorú, ktorá Anka? Táto? Tá Anka? Či ktorú? Či táto Anka? Prosím ťa, ale vieš, čo ma zaujíma? Tú kyticu máš odkiaľ? Tú kyticu, ktorú si priniesol, to je odkiaľ? Tak, dones tú kyticu. Odkiaľ máš tú kyticu? Máme kyticu, má láska, ale ty sa postať tam za kyticu, alo. Má láska, ty sa postať za kyticu. Nebe sme za kyticu, alo. No, kde? Z akého kvetinárstva je? Odkiaľ je? To. Odkiaľ je tá kytica? To som bral. Odkiaľ je tá kytica? Odkiaľ? Povieš mi to ty povieš. Ja neviem, vy ste ho donesli, že odkiaľ je? Ty ako? Nie, toto sa fakt nerobí.